program Donboskových relikví začal už o deň skôr, to znamená, že v piatok sme mali olympiádu pre animátorov. Táto olympiáda pre animátorov spočívala v tom, že vlastne animátori už mali predtým si prečítať nejaké veci z listu z Ríma a potom mali rôzne aktivity, na základe ktorých teda týchto aktivít potom boli vyhodnotení aj víťazi. V sobotu, ešte predtým teda, než prišli relikvie Domboska, tak bola pripravená obnova pre animátorov aj pre všetkých ľudí, ktorí teda chceli a mohli prísť. Po tejto obnove teda už prišiel Dombosko. Bosko je pre mňa takým veľkým povzbudením na ceste k svetosti, svojím príkladom. Náš direktor Stano Seman, to je pre mňa našim Domboskom. Dombosko je pre mňa životný náboj. Učiteľom mládeže, učiteľom duchovnosti, učiteľom radosti. Dombosko je pre mňa vzor vo varení, lebo veľmi dobre varil a vlastne ho chlapci boli vychovaní na veľmi dobrej stráve, veľmi kvalitnej stráve. Východ na Boska bol tiež slavnostnou príležitosťou na to, aby Prešovské dielo opäť zahviezdilo a myslím, že sme Dona Boska potešili, pretože sa usmieval. V sobotu v ten deň, keď k nám prišli relikvie, bola po obede pripravená pokladovka pre všetky deti zo stretiek, na ktorej sme medzi sebou súťažili. No vlastne ani tak nešlo tentokrát o výhru a o nejaký poklad, ale o to sa podľa mapy dostať do jednej rodiny, ktorej Dombosko zmenil život. No a keď sme sa do tejto rodiny dostali, úlohou v tej rodine bolo napísať článok o tom, ako sa dostali ku Salesianom a ako Salesiani zmenili ich život. A popri tom všetkom sme sa rozprávali, jedli, piekli s nimi palacinky a bolo nám dobre. Keďže to boli relikvie Dona Boska, rozhodli sme sa urobiť exkurziu, ktorou verejnosti pripodobníme jeho život od jeho detstva až po to jeho dielo a ako sa sem vlastne dostalo do Prešova. A naše stredko pripravovalo dve miestnosti, jednu v štýle prímestského tábora a túto v štýle stanovačky. V tejto miestnosti sme robili o Taliansku, o Turíne, odkiaľ Dombosko vyšiel, kde vlastne centrum je mapa a tam sú šipky vlastne na rôzne miesta, kde Dombosko fungoval počas svojho života.